Takže nový part číslo 2 z Clash of Clans. Nič na vklánem. Dáme si útok, klasika, valkyrky, gianti a tak ďalej. Klasická melódia. Tak. Baby Dragonov sa je vždy dobré dať do zálohy, lebo keď sa zídu. Potom keď som zničil všetky art defensky a ups. A Baby Dragon je nič. To už asi z toho nič nedostane, akurát ešte by som chcel tých 150 000. No nič, to 40 sekúnd. Škoda. Aspoň storage mohli vykradnúť. No presne, na tú budku nikto není. Builder tam spí. Ideš, Baby Dragon, ideš, nejde? No nič. Ale poslúžil, zničil mu obranu. A prebili sme plot. Teraz to mastíme. Ide peka. Za ňou dve škriky. Idú. A nič. Vám, že sa vám video páčilo a keď chcete zanechať odber. Video asi vznikne ráno. Takže aj o 27 minút tračikovia. Toto je taká klasika, čo by asi dosť často používam na mojom účte. Šetrím si na giantov level 6. Sú oveľa odolnejší. Spely, ten istý. O 20 minút bude hotový dračik, takže čau.